Ahojte, volám sa Kristína a vítajte pri mojom prvom YouTube videu. Na Instagrame sa volám Fruitbuild Kristína, pre tých, ktorí ma tam sledujete. A dnes by som chcela vám povedať o vlastne mojom príbehu, prečo som sa stala vegánkou a potom raw vegánkou, vlastne teraz som. A áno, takže je to také úvodné video o mne, aby ste ma trošku aj spoznali a poviem vám, aké benefity mám vlastne z jedenia surovej stravy a potom vám nakoniec ukážem, čo mám dnes na večeru. Takže môžeme začať. Takže asi pred 3 rokmi som si pozrela dokumentárny film Forks Over Knives, radšej vidličky než nože. A tam som sa vlastne dozvedela o tom, že veľa civilizačných chorôb, ako je rakovina, ako je vysoký krvný tlak a infarkty a cukrovka, všetky tieto choroby, ktoré som si doposiaľ myslela, že sú vlastne nejaké bohužiaľ také dedičné, alebo proste máme tieto choroby v rodine, som si myslela, že to je nevyliečiteľné a že nič sa s tým nedá robiť. No a v tomto filme dokumentárnom vlastne bolo veľa ľudí, ktorí sami prešli na vegánsku vlastne stravu. Vegánska strava je strava, ktorá nemá žiadne živočíšne produkty v nej, takže je to čisto rastlinná strava. A potom, ako som videla ten dokumentárny film, som si vlastne uvedomila, že moja mama, ktorá zomrela v 50 rokoch na rakovinu, vlastne mohla byť ešte medzi nami. Takže to bol taký vlastne bod pre mňa, keď som si uvedomila, že chcem svoj život zmeniť a mala som vtedy ešte aj zdravotné problémy. Som mala vlastne astmu a alergie a necítila som sa veľmi dobre. Ako nie, že fyzicky, to som veľa športovala, hrala som basketbal, ale vedela som, že proste niečo by mi určite pomohlo, hlavne čo sa týka tej astmy. No a potom som prešla vlastne sama, nepoznala som žiadnych vegánov ani nič také, takže som vlastne začala iba sama skúmať a čítať knihy, čínsku štúdiu, to veľmi doporučujem od pána Colina Campbella. A vlastne tak som začala sa viac dozvedať, že čo mám jesť, ako mám jesť a tak ďalej. Nechcem to teda robiť na pol hodinu, lebo ten môj celý príbeh je samozrejme dlhý, lebo 3 roky, počas 3 rokov sa veľa toho stane, ale vlastne som sa viac a viac dostávala k raw strave. A teraz som raw vegánka už asi rok, aj niečo by som povedala. Rok asi a pár mesiacov. A takže samozrejme tú astmu som vyliečila behom 3 týždňov, 2 týždňov, neviem presne, proste už som nemala vôbec žiadny pocit, že by som nevedela dýchať, keď si láhnem a také veci. A samozrejme všetky lieky som prestala užívať a jedla som iba rastlinnú stravu. Takže som jedla ovocie, zeleninu a jedla som veľa náhrad, čo sa týka napríklad vegánske burgery a tak ďalej, lebo vtedy som bývala aj v Amerike, tak tam už to bolo také rozbehnuté to vegánstvo, takže som mala aj prístup k tomu. No ale samozrejme stále tá vegánska strava je samozrejme zdravšia ako nevegánska strava, ale stále som mala pocit, že je tam stále ešte niečo, čo by som mohla zlepšiť v mojej strave a cítila som sa vždy, že som chcela byť ako raw vegánka, pretože som pozerala jeden YouTube o dievčatiu, ktoré už 11 rokov teda je takto surovú stravu a vyžarovalo s nej úplne zdravie a nadšenie pre život a všetko proste ma to úplne tak uchvatilo, že ako ona vyzerá, ako ona sa vyliečila a vlastne preto som aj ja začala viac o tom čítať a potom som si prečítala knihu 80-10-10, čo je vlastne teraz takto sa podľa toho stravujem a je to vlastne surová vegánska strava, ale je to nízkotučná vegánska strava, lebo ja keď som vlastne prechádzala na vegánstvo, tak vtedy som nevedela ešte o tom, že čo to je byť akože
low fat, čo znamená nízkotučné, lebo veľa ľudí propagovalo kokosový olej, tak som si myslela, že wow, aký je kokosový olej úžasný, ale vždycky, keď som jedla takéto veci, tak hneď sa mi vyhádzala tvár, čiže aby som sa dostala naspäť k tomu, čo som vyliečila, tak vyliečila som tú astmu, o ktorej som hovorila, takže už nemusím žiadne inhalátory brať a nič také. Potom alergie som vyliečila. A za posledný rok teda, čo som už teda raw veganka, tak som vyliečila aj cysty, ktoré som mala na vaječníkoch a ktoré mi samozrejme pani doktorka povedala, že to nevyliečím, ale potom testy, čo som mala, tuším to bolo v novembri, tak sa ukázalo, že tie cysty tam už nie sú, takže sa cítim úplne skvelo a samozrejme je to vidieť aj na mojej pokožke, takže nikdy by som nechodila nejak bez make-upu, alebo nie, že by som nechodila, ale vždycky som musela si zatrieť tvár, aby som nemala nejaké výražky. Samozrejme ešte stále sa liečím, 20 rokov alebo 23 rokov sa stravovania na mojich obľúbených rezňoch a salámach a milka čokolády a nutelly a palacinkách, čo som úplne teda milovala, to bolo moje, tak samozrejme to sa nedá hneď vyliečiť. Takže je to postupná cesta, je to určite niečo, čo sa človek musí akože postupne k tomu dostať. Ja radím teda tí, čo teda nevedia sa vzdať hneď všetkých tých jedál, alebo nechcú sa vzdať, alebo proste nevedia o tom dostatočne, tak by som určite doporučovala si o tom najprv naštudovať, lebo aj ja keď som začínala vegánsku, teda roztravu, tak som veľa o tom nevedela, čo spolu nejesť, napríklad, že nie jesť oriešky so sladkým ovocím a tak, nie je to ideálne. A teraz vlastne ako som hovorila, sa stravujem teda nízkotučne, čo znamená, že nie jem veľa tukov, skoro žiadne oriešky, to iba výnimočne, takže niekedy si dám avokádo možno 2-krát do týždňa. Podľa toho počúvam svoje telo, samozrejme už to ako není taká novinka pre mňa, ako sa takto stravujem, takže viac počúvam svoje telo. A takže tieto všetky choroby som vyliečila. A no, takže ešte tie benefity, samozrejme nemusíte variť, čo pre mňa bolo super, lebo vždycky mne varenie trvalo dlho. Takže to je jeden z tých ďalších benefitov a samozrejme aj je super jesť takú pestrú stravu a cítim sa teda fantasticky. A nechcem teda to už predĺžovať toto video, chcem robiť viac videí, takže budem rada, keď vám môžem odpovedať na otázky, ktoré máte. Budem sa snažiť robiť videá také, aby boli obsiahle, aby boli k veci. Nechcem tu rozprávať blbosti, ktoré vás nezaujímajú. Takže rada vás budem informovať, čo jem, ako jem a všetko z mojej skúsenosti samozrejme. Takže nie som doktor, ale viem, že som vyliečila teda vlastné choroby a ostatní ľudia okolo mňa tiež zlepšili zdravotný stav a mám viac energie a teraz pracujem na tom, aby som nabrala svalovú hmotu. Takže to je tiež môže byť obsah jedného videa, že ako vegáni získavajú vlastne bielkoviny, čo je veľmi teraz taká téma, čo všetci sa nad tým ako pozastavujú a vlastne je to ako keby niekedy dôvod, prečo ľudia sa boja vegánstva. Takže na hociakú tému, na hociakú otázku rada odpoviem. Takže ďakujem a ešte aby som nezabudla, chcem vám ukázať teda, čo dnes budem mať na večeru. Takže dnes budem mať takýto šalát. Sú tam paradajky, ako vidíte. Je to vlastne špirulizovaná uhorka. A je tam koriander a tá omáčka je mangovo, paprikovo, limetková. A pod tým sú teda ešte našpiralizované plné tieto uhorky. Takže takto, no. Tak si to pôjdem teda zjesť teraz. A dúfam, že sa vám páčilo video. Teda bolo to také, proste čo som cítila vám povedať a už som dlho chcela začať YouTube video, tak som si povedala, že keď to dnes nezačnem, tak to zase budem odkladať. Tak
Som rada, že som vám mohla teda povedať môj príbeh a určite sa teším na ďalšie videá. Ahojte.